Handlovskí študenti strednej odbornej školy zapojení do akademického sieťového programu Cisco Networking Games každoročne obsadzujú na celoslovenských súťažiach Networking Academy Games len tie najvyššie priečky. Darilo sa im aj tento rok. Tak ja hovorím, že staré páky, štvrtáci, zvíťazili 6-krát po sebe v národnom kole. Mladé pušky, tam boli dvaja druháci, jeden prvák, ako nádejný do budúcich rokov, tí boli 5. na Slovensku, no a dievčatá boli 20., čo je tiež pekné. Po prvýkrát súťažili v národnom kole aj 3 dievčatá, Lucia Nechalová, Mária Kováčiková a Monika Miartanová. Ja som sa už 3 roky snažil postaviť dievčenský tím do súťaže a na tretíkrát to tento raz vyšlo. Dievčence nemajú čo ľutovať, že v podstate vyhrali, pretože zažili tú atmosféru v labákoch počítačových sietí Technickej univerzity Košice. Ako jediné si zmerali sily s čisto chalanskými družstvami. Bolo to dosť ťažké, ale tak nejako sme to dali. 60 minút bolo na praktickú časť a 10 minút na prípravu celkovo, že sme si preštali zadanie a tak. Bolo náročné, bolo to na veľmi vysokej úrovni. My sme sa dozvedeli týždeň predtým, že tam vlastne ideme, sme to nevedeli, mali sme veľmi malo času na prípravu, takže to je úspech celkom. Ženy sú v odbore IT technológií zastúpené skromne. Programátorky či softvérové odborníčky sú vo firmách skôr raritou ako pravidlom. Ženy prinášajú do tohto odboru iný pohľad. Tých riešení môže byť v mnohých prípadoch viacero, no a ten pohľad z inej stránky, možno z inej strany, iný pohľad tých dievčeniec môže byť len plusom. Odbor, ktorý si dievčatá vybrali, je skôr mužskou doménou. Prečo si ho vybrali? Baví ma to. Tak siete, počítače, celkovo tá robota. Chcel by som v tom pokračovať ďalej. Tak je to určite odbor do budúcnosti a v každom prípade ma to aj baví. Vo svete je viac ako 20% žien zastúpených v tomto odbore. U nás o tento odbor prejavuje záujem len 5%. Je dobré, že dostávajú príležitosť aj na takýchto súťažiach.